Sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 10. januára. Prezident Aleksandar Vučić dnes navštívil ruský dom v Belehrade, kde ho privítali riaditeľ snemovne reprezentantov Evgenij Baranov a ruský veľvyslanec Aleksandar Bocan-Charčenko. Vučić pri tejto príležitosti zdôraznil, že Srbsko je nezávislá a suverénna krajina a že nie je protektorátom ani Ruska, ani Británie, Ameriky alebo Nemecka. Srbsko je hrdé na svoju nezávislosť a preto som sklamaný vyhlásením britského ministra zahraničných vecí Camerona, že Srbsko je protektorátom Ruska, ako aj slovami, že my budeme tí, ktorí destabilizujú región, povedal Vučić. Zhodnotil pritom, že vzťahy medzi Srbskom a Ruskom sú veľmi dobré. Ruský veľvyslanec v Srbsku Aleksandar Bocan-Charčenko povedal, že Rusko nežiada svoje partnerské krajiny, aby sa zmenili na proruské štáty. Pripomenul, že je nevyhnutné, aby tieto krajiny rešpektovali svoje národné záujmy, pretože to poskytuje najlepšiu príležitosť na rozvoj vzťahov. Výročné zasadnutie Svetového ekonomického fóra v Davose sa bude konať od 15. do 19. januára a zúčastní sa na ňom viac ako 100 zástupcov krajín, viacerých významných medzinárodných organizácií, tisíc partnerov Svetového ekonomického fóra, ako aj predstavitelia občianskej spoločnosti, odborníci, zástupcovia mládeže, sociálni podnikatelia a tlačové agentúry. Kľúčovými témami fóra v Davose sú dosiahnutie bezpečnosti a spolupráce v rozdelenom svete, vytváranie rastu a pracovných miest pre novú éru, umelá inteligencia ako hybná sila ekonomiky a spoločnosti a dlhodobá stratégia pre klímu, príroda a energia. Na fóre sa zúčastní aj srbský prezident Aleksandar Vučić, ktorý patrí medzi 30 popredných svetových politikov, ktorí sa na stretnutí zúčastnia. Do 7. januára u 1020 ľudí potvrdili čierny kašeľ a každý druhý prípad sa podľa inštitútu Batut vzťahuje na deti vo veku 10 až 14 rokov. Väčšina prípadov je evidovaná v obvode Južná Báčka a v Belehrade, kde vyhlásili epidémiu. Odborníci to vysvetľujú zníženou zaočkovanosťou a skutočnosťou, že vakcíny nás chránia zo 10 rokov. Choroba sa vyvíja v troch štádiách a trvá 100 dní. Komplikácie čierneho kašľa sú okrem iného zápal pľúc, krče, epizódy zastavenia dýchania. Následky môžu byť niekedy fatálne a preto treba byť obozretný a záväzne dodržiavať pokyny lekárov. Na ortopedickej klinike na Banici sa v týchto dňoch zvýšil počet pacientov s ťažkými zlomeninami. Riaditeľ kliniky, doktor Zoran Baščárevič pre RTS povedal, že v tejto nemocnici denne vyšetria viac ako 150 osôb, pričom sa zvýšil počet pacientov, ktorí potrebovali chirurgický zákrok. Doktor Baščárevič upozorňuje, že by sa občania mali vyhýbať prechádzkam počas ľadových dní, pretože sú pády na poľadovici ťažšie ako aj závažnosť takýchto zranení. Nebezpečné je držanie rúk vo vreckách a pozor treba dať aj na priechodoch prechodcov, pretože je farba na nich šmikľavejšia ako na chodníkoch. Chladné dni zvýšili spotrebu elektriny o 17%. Generálna riaditeľka elektrickej siete Srbska Jelena Matejčová tiež pripomína, že napriek zvýšenému dopytu po elektrických produktoch a zvýšených cenách je dodávka stabilná. A z verejného podniku Toplana Stará Pazova oznamujú, že všetci, ktorých tento podnik zásobuje tepelnou energiou, budú mať v následovných dňoch teplé radiátory 24 hodín denne. Vo väčšej časti vykurovacej sezóny v nočných hodinách od polnoci do 5. ráno dodávka energie je zmenšená, ako aj v iných mestách Srbska. Avšak zohľadom na to, že meteorológovia predpovedajú nízke teploty aj v následovných dňoch, vykurovanie bude neustále.
Výsledky zvýšenej kontroly správy dopravnej polície počas novoročných a vianočných sviatkov ukazujú, že viac ako 1250 vodičov jazdilo pod vplyvom alkoholu. Zástupca náčelníka správy dopravnej polície Zlatko Belencan uviedol, že počas novoročných a vianočných sviatkov dopravná polícia pracovala predovšetkým na odhaľovaní najzávažnejších priestupkov z 1250 vodičov, ktorí riadili auto pod vplyvom alkoholu, viac ako 420 bolo zranených. Odhalili aj 60 vodičov, ktorí šoférovali a boli pod vplyvom psychoaktívnych látok. Sneh vyhovuje zimným siatinám. Na území obce Stará Pazova snehová pokrývka vynáša 10 až 15 cm a pre mladé porasty predstavuje výbornú ochranu pred vymrznutím, povedal pre rádiotelevíziu Stará Pazova agronóm Michal Hric. Podľa jeho slov na území staropazovskej obce všetky kultúry pšenica, jačmeň a repka olejnatá sú v dobrej kondícii, lebo boli posiaté v optimálnej lehote a pekne sa rozrástli. Pšenica má 2 až 3 páry stálych listov, jačmeň 3 až 4. Kvôli snehovej pokrývke porasty nebudú trpieť a budú sa môcť aj naďalej pekne vyvíjať. Problémom však zostávajú hlodavce, ktorým neprekážajú nízke teploty. Oni aj naďalej robia škody na porastoch pod snehom a razom, keď budú teploty nad nulou, musia roľníci pokračovať s bojom proti poľným hrabošom. Zajtra v nížinách a v dolinách riek hmlisté a chladné počasie s krátkotrvajúcim rozjasnením uprostred dňa. V horských oblastiach slnečno, na konci dňa a v noci zo severu Srbska možno očakávať ďalšiu vlnu oblačnosti miestami so snehom. Najnižšia teplota minus 10 až minus 5, najvyššia minus 4 až 0 stupňov Celzia. A na dnešné správy toľko vám ďakujeme za pozornosť.